No. Nádherná sobota a to znamená, že je čas čo? Pracovať. Presne tak. Sa tu nachádzame pred našou garážou. Oje. Hopa, blikáme. Prosím ťa, oprav sa. Výborne. No. Máme tu Renaultíka, ktorý tu je takto pekne zaparkovaný. Povedal by som, že na doraz. A Renaultík má malinký problém, že sa mu stráca chladiaca kvapalina. Musíme si ho trošku vybrať. Ešte? Dobre. Výborne. Paráda. Miesta hábať je napracovanie. Akurát bude možno menší prúser zatlačiť naspäť, ale to potom vyriešime. To potom. Jednou rukou. Oh yeah. No, tu ho máme 1 PDCI. Kus motora. A čo sme zatiaľ poskúšali? Naliať tam vodu, to začne okamžite vytekať a vytekala niekde tuto v tomto okolí. A to nám zatiaľ povedalo toľko, že nám to tečie niekde, kde sa už pracovalo. A pracovalo sa konkrétne, neviem, či to je tam vidno, také oranžové. Tam už boli majstri silikonári. Vidím tam červený motorový silikón. A ak mám pravdu povedať, tak sa mi z toho dvíha nagrcanie. Takže musíme nejak zistiť, kam sa drbú vodné hadičky. A nejaká voda ide sem, tuto na vrchu. This one. Ale potrebujeme sa dostať ďalej a vyzerá, že to bude možno, že trošku bolesť. Je to celkom slušná spleť. Takže začal by som odstrániť tejto hadice, aby nám tu nezavedala. Po prípade túto srandu dať preč. A dostať sa ďalej do motora, lebo teraz je tam taký prístup, že tam ani malíček nenapchám. Ale ešte tu máme jednu vec. Dostal som telefonátik. Že Tomáš, nejde mi auto. A ja, že čo sa deje? A že nešiel posilovač a auto potom zdochlo. A hovorím, super, prídem. No a prišiel som. A zistilo sa, že sa na babičkine Fabii rozpadol klimakompresor. Takže momentálne čakáme na Kertyho, kedy príde po mňa a ideme ešte po Fabiu. Teším sa, že som sa zbavil jedného auta a teraz tu budeme mať ďalšie, takže už. O jedno ťahanie Fábie neskôr. Si sme našu Fábíku, babičkinu. Tam má tak... Keď budete hovoriť, že Bavorák sa kaže, tak nezabudnite sa pozrieť, že Bavorák ťahal Fábiu. Fábie je hodne. Fábie je hodne, no. Fábii zmizol klinový remeň. A vyzerá to, že sa asi zadrel kompresor klimatizácie. Takže to budeme ďalej skúmať. A rozpadlo sa ložisko na 1 000 000 kúskov. No, dobrá, ale to pôjde až potom. Treba najprv doriešiť toho Renaulta, čo máme v garáži. Čiže Fábia sa bude musieť počkať. No, celkom vtipné, že už je to asi 3. auto v našej rodine, čo sa behom mesiaca rozsypalo. Nejaké prekliatie, alebo dačo? Možno? Neviem. No, ale poradie je následovné, treba urobiť Renaulta, ktorý je tam. Potom urobíme Fábiu a nakoniec budeme robiť moju
smutnú 39 000 eur, ktorá tam stojí, o ktorej som ešte mal natočiť video. Ale je to BMW, takže ešte treba chvíľku počkať. No a hneď máme lepší pohľad na to, čo sa tu deje. Alebo nie. Oh yes! Podľa mňa netečie sa jen toho, ale tuto, za týmto, tu sa to napája na takú plastovú pičovinu. Podľa mňa z tej plastovej, neviem, či tam nie je termostat náhodou, podľa mňa z toho tečie. Čo si povedal, tú kameru od Dana, aby sme nemuseli vyberať 500 vecí? Máme našu kamerku, takúto, s telefónikom. A ja vám potom aj ukážem záznamík z toho, že čo sme našli, aby ste videli. Kety. Ukáž pinďura. To potom viem dať. No. Vidím tam špinu. Šrob. Neviem, či si nebudem musieť dať na niečo, čo viem s tým aj normálne hýbať. Pavučina. Koko, kde to som? No, nakoniec sme pravdepodobne našli miesto, odkiaľ bol ten únik vody. Bohužiaľ, to miesto je pravdepodobne vodná pumpa a tie samotné rozvody už taktiež vyzerali byť celkom na výmenu, takže som kontaktoval majiteľku a tá sa teda rozhodla, že auto sa robiť nebude, ale bude sa robiť Fabia. Keďže je to naša rodina tiež, tak sa dohodli, že sa spraví Fabia a budú si ju požičavať. Takže ideme urobiť Fabiu. Máme tu Continental Kit. Máme tu klínový remeň. A ešte tu máme napínák. No a ako vidíte, není tu žiadna kladka. Kladka tu nie je preto, lebo sme vymysleli takú menšiu cigančinu. A to je, že by sme obišli kompresor, pretože klímu im vraj netreba. A dal by sa tam skrátený remeň. Takže táto sada je pre motor bez klímy a malo by všetko sedieť. Čiže rátam s tým, že tú starú kládku bude treba dať dole a keď sa tam hodí tento set, tak by to vlastne malo celé pekne bežať. Takže uvidíme, možno som zamýlil, možno nie. Takže poďme do toho. No, toto by sme mali nahodené. A teraz ešte treba nahodiť nový remeň. Podľa mňa to bude po piči. Čo, ten idem ja? Keď ty čo povieš na to? Taký krásny chlapci. No tak sme sa nakoniec vysamárili z remeňa. Má ísť takto. Keby ste chceli vedieť na 1.2 HTP. A ideme teraz urobiť veľký krok. Posledný. Ideme vytiahnuť zámok napináku. Tak a takto vidíme. A povolíme. No. Takto sa odstraňuje klíma v domácich podmienkach. Bye bye klíma, bye bye. Samozrejme dá sa to hocikedy dorobiť. Dá sa prehodiť druhý remeň. Opa, vypadalo. Ale zatiaľ bola podmienka taká, že to má byť úplne extrémne čo najlacnejšie, takže toto bolo proste najlacnejšie, čo sa dalo urobiť. Takže happy customer! Happy customer. No a ešte taký malý bonus na koniec videa, že ideme vyskúšať taký livehack, ako povoliť túto spojku bez túlu. Že vraj 32 kľúč a kladivo. No,
Takže podľa správnosti treba To, čo je rozjebané. takto chytiť. Ty mi teraz budeš jemne búchať po hlavici. Po hlave? A tak po vrchu, áno. Už? Tomu ver. Už je? Už je musím. Čo si blázon? No tak nekúpime, že tu. Tento lifehack hodnotím, že 10 z 10. Odporúčam. Išlo to krásne. Dobre, to všetko a na budúce sa vidíme pri ďalšom takomto nejakom vlogísku. Majte sa.